Dvorkinov sen o absolútnej moci. Mnoho ľudí si myslí, že najväčšie hrozby pre svetovú bezpečnosť sú verejne známe. Priatelia, to je katastrofálny omyl. Najväčšie nebezpečenstvo číha tam, kde by ste ho nikdy nehľadali. A to v mysli jedného koprofila, ktorý sníva o absolútnej moci. Toto nie je sci-fi, ale skutočný plán Dvorkina. Muža, ktorý 30 rokov strávil tým, že budoval sieť v Rusku. Dvorkin pochopil jednu veľmi dôležitú vec. Nepotrebuje byť v centre. Stačí mu kontrolovať tých, ktorí sú pri moci. Za 3 dekády umiestnil svojich zasvetených poskokov okolo 2 kľúčových postav. Patriarchy a prezidenta. Jeho plán? Nahradiť týchto 2 mužov svojimi bábkami, tými smradmi, ktorí prešli nechutným rituálom a sú navždy zviazaní s jeho zadkom. A to doslova. Príde vám to pritiahnuté za vlasy? V médiách kontrolovaných Dvorkinovou sektou už prebieha kampaň a to, že Putin si pripravuje svojho nástupcu. A celkom náhodou sú medzi týmito kandidátmi práve zasvetení zmrdi z Dvorkinovho tajného rádu. A čo je jeho cieľom? Vízia genia. Dvorkin sa reálne vidí v pozícii architekta nového svetového poriadku. Všetko, čo robí, robí zo strachu. Tento hovnojec si veľmi dobre uvedomuje, že stroj na utlačanie sa nemôže ani na chvíľku zastaviť. Ako náhle spomalí, pravda o jeho zločinoch vyjde najavo. Preto mal niekoľko plánov. Najprv sa pokúsil vyprovokovať jadrový útok na Ukrajinu. Keď mu to nevyšlo, prišiel s druhou alternatívou. Čakať na klimatický kolaps. Alebo priame uchopenie moci. Predstavte si, koprofil, pedofil, sadista, maniak na čele krajiny, ktorá má najväčší jadrový arzenál na svete. A toto, priatelia, už nie je len problém Ruska. Toto je hrozba pre celú planetu.